Hej, ty kokos, staraj sa učiteľov! Chceme sem kúknuť na Meste slobody, čo sa tuto deje. Dneska tu je nejaký bašavel. Dobre. Zdravím, čo toto je za bašavel? Čo toto je za... A, meine Jugend, ste... A, meine Jugend, no, to tu čakajú. Čo, zdravím. Čau. Tak už... No, však uvidíme. To je to tu, čo to? Na záver možno spravíme show. No, bude. A kto je to ešte môj Vasky Jugendi? Hláste sa, Vasky Jugendi, hláste sa. A o ženách sa hovorí, že sú nerozhodné. Možno pán minister, ministerstvo na to berie. Ďalšia Vasky Jugendka, ahoj. Ahoj. Hovorím napríklad o učebniciach matematiky, kde si objednajú rodičia. Zdravím, môžem sa svoj odfotiť. Pán Vaske, vy ste sa už naučili moje meno? Pán Miško. No konečne. No však jasne, konečne, lebo no. Však vy ste teraz pre strady, vy ste bolo nula, keď ste boli Saska, ale teraz ste niekto. Teraz. Dajte mi chvíľu pokoj, ja sa tuto venujem protestom. Pán Vaske, neotravujte ma, postavte sa, pán Vaske, postavte sa, sledujte, neotravujte. Dobre, idem. No, dovidenia. Dobre, ďaká. Dovidenia. Takže odfotil som sa s pánom Miškovo, predsedom strany Skok. Krásna foťka bude, toto bude krásna foťka. Dobre, ďaká pán predseda, ďaká. Pozdravujeme ministerstvo školstva. Ale nie, tak dobre. Za to, že nám naskočila technika. Tak pokračujme. A. Hlasy, jedinak počuť. Stop. B. Ale fungujú aj tie. Á, super. B. B. Už idem, len s kým ma to napadlo. Na B. Vieš čo, máme tu bezplatné školstvo. No, dobre, tu je niekde ešte líči. Kto kupuje WC papier, mydlo, utierky, prispieva na výchovné koncerty, výlety, exkurzie, financuje učebné pomocky, lavice, koberce, malovku, skrine, športové potreby, doplnky a odmeny pre deti, kopíruje alternatívne učebnice a listy, nosí zber papiera, rozdáva posledné 2% z dane, zúčastňuje sa sobotných brigád, že by štát, učitelia, rodičia. A. Stop. Co? Sociálny balíček. Pozitívna správa. A vy ste tu všetko učiteľia? A vy ste špion? Nie, ja som on. Dobre, ja ste im povedali. On je pravý youtuber. Nie, počkajte. Vy ma poznáte? On je počkajte. Lebo idete tak a filmujú, proste nevieme, že... Počkajte. Kde budeme na čom? Na YouTube. Na YouTube. No, ona pozná. Na YouTube môžeme byť, dobre. Pýtam sa. Ona pozná. Počkajte, držte na chvíľu. Ozdobím. No. A okrem toho, keďže sú to štátne peniaze, treba robiť aj nejaké mini verejné obstarávanie. Takže po večerom učitelia zase majú červ. No, koordinátor výchovy a vzdelávania, integrácia či inklúzia, policajt, druhý rodič, manažer, ekonom, úradník, telefóna ústredňa, priateľ, všetko. Mediátor. A vy ste učiteľka? Vy ste učiteľia? Áno. Ó, to je toľko učiteľov tu? No, všetko. Á, krásne, ja som indie media, ktorý sa pýtam. No, tuto učiteľia živoria. Všetci živoria, dôchodcovia, a oni sa idú zbierať peniaze hen tam na tieto kobylky, čo sa prichádzajú. No. Ja sa hovorím, postarajte sa o našich najprv. Dajte učiteľom, aby mohli žiť, dajte dôchodcom, aby mohli žiť.
pekne. No. Takže Fico, keby teraz povedal v Európskej únie, že my tu máme takú biedu, ako som hovoril aj v tom predchádzajúcom videu, že my nemôžeme sa postarať o našich vlastných bedačených ľudí. Že tuto utekajú ľudia preč. Utečenci, my vyrávame utečencov, alebo beda z bedačených ľudí. No takže Európska únia by chápala, že nemá zmysel nám posielať utečencov. Keď sa nemôžeme ani o seba postarať. Potom sa starajme o niekoho iného, o celý svet. Ja nie som proti tomu, aby sme pomáhali, ale najprv o našich sa postarajme. O vás najprv sa postarajme. No, ale títo idioti vidíte, čo robia. No. Dobre, vďaka. Takže už bude za 8 hodín. A dozviem sa, že dneska zastupujem kolegyňu v prvej A, ktorá má chore dieťa. Už som zvyknutá, že na vlastné prípravy budem mať čas asi 5 minút, kým príde moja trída z vyučovania. A už sa blíži poludne a začína sa kolotoč. Prezujeme sa... Vymažem môžem staré videá všetky? Nie, no, dobre, neuložím to panočky pod lavičke. Jako, nenechávaj si tašku hodinu po dverách, nastupujme si do radu. Nie, teraz si nemôžeš kresliť, ideme na obed, ideme tiško. A vy ste učiteľky tiež všetky? Áno. Áno? No, vidíte. No, vidíte. Ja hovorím, postarajme sa najprv o naši, o učiteľky sa postarajme, o dôchod sa postarajme. A potom o niekoho druhého. Ale vidíte, čo Kiska robí. On chce sa, aby sa zachraňoval niekoho a tuto ľudia skapínajú a on tam sa zachraňoval niekoho v Afrike. No. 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 Nie je to šialenstvo, čo on robí? No. Je to šialenstvo. No. Môže sa s vami odfotiť? Môže sa s vami odfotiť? Ako sa ju voláte? A čo vy učíte? Jakú? Prvý stupeň. O, dobre, čo? Matematiku? Fyziku? O, vy ste taká múdra. O, na prvom stupni. O, výborné, dobre. Všetky sme. O, aj vy? O, dobre. Dobre, vďaka. Tu si pozrite pod na môj kanál. Rúho Vásky. Chlapci, nebehajte po triede, nebyte... Daj do YouTube, potom dobrý deň, ďaká. Janka, ideš domov. Takže toto šialenstvo Kiskovo musí byť zastavené. Zastavíme to Kiskovo šialenstvo? Túto idiotinu, že aby sa začal starať o ne prezident Slovenska, nech sa stará o Slovákov najprv. Musí sám sa rozhodnúť. Dá, ale tak keď je slovenský prezident, mal by sa starať o Slovákov najprv, nie? Samozrejme, áno. No, a o učiteľov a proste o ľudí, ktorí to potrebujú. No, tu, na Slovensku. Dobre, ďaká. Momentálne sa ideme hrať s deťmi, ale ak budem mať čas, tak sa pozriem, či ho nikde nenájdem. Koľko už hodín? Nemala som si to školy. Takže, ideme za Kiskom za chvíľu a povieme mu, aby sa staral o učiteľov, kokot. Hej, ty kokot, staraj sa o učiteľov! Dámy a páni, milí priatelia, úprimne som sa dnes na toto stretnutie tešil. Tešil som sa na to, že budeme diskutovať o tak dôležitej téme, aká je naša Európa. A bol som smutný, keď som včera večer stratil hlas a začal som písať SMS-ky, že sa asi nebudem môcť zúčastniť. Našťastie energia organizátorov mi tú energiu dala naspäť a som tu skutočne rád, že tu dnes môžem byť. Zdravím, pán prezident. Skoré uzdravenie. Pán prezident, skoré uzdravenie prajeme. Všetko najlepšie. Áno. A tak ďalej, tak ďalej. A každú vetu poviem priemerne tak 5 krát až 10 krát denne. Poznáte ma. Medzi tým ešte... Aj vy ste učiteľka? Nie? Vidím, že máte akože do školy. Dobre. Na školskom dvore ratujem úrazy a hľadám deti, po ktoré si prišli rodičia. Dobre, niektorí studili. Donesli mi peniaze na divadielko. To mi je ľúto, nemám vám ale vydať drobné. Keď ideme dnu, aj si dám kolečko, či sme nikoho aniž nezabudli. Stále jednou nohou v base, to viete, nie? Keby sa nikomu niečo stalo, veď nemám oči všade. Za hviezdy. No, ale na to sa človek rýchlosti, nie? Dobre. Sa nenazdám. Áno, no. Treba sa postarať o naši. No prosím. No prosím, tak.
Už som nasratý. Už som nasratý na toho kurva. Tu sa bude starať o pojebaných cudzincov a... No! No! Ale našich... Na našich sa vieme. Na našich sa totálne vieme. A ten idiot Kiska, čo robí, on sa stará niekde, čo o, obre... seba, však to o Afriku sa stará a naši ľudia tu skapínajú, učiteľ skapínajú, všetci skapínajú, ale on sa stará o čo sa deje v Afrike. O seba, však to je pán herec, to no. Neviete? To je hajzel. Ale... No. To otrepané klišé stále platí, že keď to milujem, niečo riešiť, preto ešte stále som v tom školstve, mám to rada, ale dobrovoľničila som cez vysokú školu. Teraz by som už potrebovala si napríklad zaplatiť nejaké ďalšie vzdelávanie a tak podobne, alebo ísť aj niekedy v lete niekam testovať. Už viem, prečo Miško sa niekto rozpráva, pretože on chce zachraňovať utečencov a nie učiteľov. Á, preto Miško sa bol taký... A hentam je. Ó, zdravíme. Ó, pán predseda, už som prišiel... Už som prišiel na to, prečo sa nechcel som rozprávať. Lebo títo učiteľ hovoria, že oni živoria. A teraz som prišiel na to, veď vy chcete zachraňovať utečencov. A či toto, preto sa nechcel som rozprávať. My sme zachránili tento protest, pretože sme doniesli vlastné kombo, aby vôbec tento protest mohol fungovať. To znamená, ja nepotrebujem zachraňovať Slovensko ako pán premiér. Mne stačí, pokiaľ dokážem malom zachrániť učiteľov. A to sa dneska podarilo. A potom sa povede na program. Veľmi zaujímavý program. No ja som, tu, ja som rozprával. Vy tu riešite hlúposti. Nie, dobre, ďaká. Takže takto.